Krásny deň vám želá vešťareňu Verony. Poďme si pozrieť anielov na 11.10. Vodnár, práve vy ste dôležití. Ryby, zázraky vo vašom živote sa začínajú diať. Baran, snívajte, sny sa začínajú plniť. Bík, máte začať duchovne rásť. Blíženci, máte vnímať svetelné bytosti, sú to vaše pomocníci okolo vás. Rak, choďte do prírody a nechajte tam všetok stres. Lev, máte pri sebe partnera duše, alebo vám ide. Panna, peniaze, ktoré potešia. Váhy, vaše modlitby sú vypočuté. Škorpión, máte si dopriať krásny romantický večer. Strelec, nové začiatky, nová kapitola. Kozorožec, ide vám rovnováha vo všetkých vašich oblastiach. Nech sa vám darí, krásny víkend, s láskou v srdci Verona.